Sklíčka dotykov, svietia vo tme a ty si taká fajn. Je skvelé, keď je to o dotykoch, pretože dotyk je blízky vzťah, ale dotýka sa ťa aj to, na čom ti záleží. Sklíčka dotykov sa nám denne mihajú pred očami a reálny svet nám uniká. Používajme displeje s rozumom, chráňme prírodu a zažívajme reálne dotyky. Tie ozajstné. Podcasty v produkcii ZAPO prináša digitálna očista od SPP. Všetky podcasty ZAPO sú nevhodné do 18 rokov. A vo všetkých čakaj okrem klasickej reklamy aj platené partnerstvo alebo umiestnenie produktov, pretože reklama je náš jediný príjem. Gabo, máš rád memečka? Samozrejme. A kto je kráľom slovenských memečiek podľa teba? Ešte pred rokom dvoma by som ti povedal, teraz neviem. A kto by to bol pred dvoma rokmi? Pred rokmi zomri a teraz mám taký pocit, že už išli trošku dolu vodou. Slabota, že? Nie, to ošúchali sa, oni boli dobrí a potom už išli tak... Vyhoreli proste. Proste nevieš udržať kvalitu tak dlho podľa mňa. Chápem, no. No dnes máme tému, že memečka v marketingu, alebo keby som chcel byť po slovensky, tak mémy. Hej, prosím ťa, mémy, je to po slovensky. A predstav si, máme tu dvoch hostí. Fakt? A sú to chlapci zo Zomri. Potom to uvode si myslia, že sa ozveme nejako. Buzzworld by Gabo a Peťo. Máme tu dvoch, našťastie ich mena nepoznáme, ale jeden sa podpisuje na Zomri ako Instagram a druhý ako starý admin. Tak Instagram, čau. Čaute. Starý admin, ahoj. Ahojte. Ty si ten starý admin, keď sa hovorí, že starý admin bol lepší, tak to hovoria o tebe? To nie je on. To je iný. My máme viacero starých adminov. Nie tá, keď niekto zostarne, tak je potom starší. A to je vlastne starší. Funkcia, ktorú akoby zdedíš. Že keď si najstarší, si starý admin? Za zaslúhy, no. A potom predtým si bol čo? Veď aj vy máte juniorov, seniorov, nie? Ale si bol akože junior admin. Junior. Okay. On je old school communication. Aj takých treba. Hej, aby Gabo potom mohol vyniknúť. Dobre, ideme sa baviť o tých memečkách a mémoch, ale hlavne teda v marketingu. Chalani, sme radi, že ste tu. Napriek taškám budeme sa snažiť odhadnúť vaše výrazy tváre. Čo ste si mysleli, keď vás Gabo dohejtil hneď na úvod, ale vy ste tolerantní, nie, vám to nevadí takéto. Určite, my sme sa stále mainstreamom, takže nám to nevadí. Poďme sa baviť o tom, že mémy, ale budem si hovoriť memečko, alebo fakt to slovo je... Mém je hrozné. Už to nepovedz nikdy viac. Takže stali sa reálne súčasťou, áno, aj komunikácie, aj nejakého spravodajstva, to je to, o čom je Zomri primárne, dostaneme sa trošku k tomu, ale stali sa dosť veľkou súčasťou marketingu. Hej, že veľa značiek si požičiava rôzne memečka, prekresluje ich, pretáča ich, prefocuje a snaží sa vlastne tým trafiť tú mladú cieľovku a snaží sa vyzerať cool. Väčšinou to dopadne ako čistá katastrofa, lebo je to strašne trápne, ale niekto na marketingu si povie, že my budeme frajeri a my teraz budeme komunikovať v memečkách. Že máte takú skúsenosť aj vy, že videli ste také tie firmy, ktoré sa snažili byť cool a proste nemajú na to? Nemusíte ich úplne menovať, ale že... Nie, teraz vidím len, že sa hrajú na TikTok proste tam. OK. Smiešne tancujú. Jak to riaditeľia, hej? Hej, PS Digital, alebo takéto nejaké. To je iné strašne trápne, to by som v živote neodoberal. Fakt by som s nimi aj nesedel. Ale vieš, že ťa dohejtil Gabo, nie ja, hej? Chápam sa. To ešte dojde na ten. Iba sa rozcvičuje. No nie, ale tak pomeš, dobre, však ako nemusia sledovať profily, ale tak to vy máte veľa spoluprác, no veľa, máte spolupráce. Rozbehli sme to tento rok. Nerobili ste to predtým? Iba teraz? Veľmi v malom. Robili, ale vtedy to bol crowdfunding skôr pre nás, akože dával zmysel, teraz sme prešli na spolupráce, čo to sme si potestovali tento rok. OK, no a to ma akebyže celkom zaujíma, že dobre, že robíte spolupráce a teraz napíše vám, neviem, asi nie osobne, ale niekam do Messengera nejaká komunikačná manažerka z nejakej firmy, korporácie. Ahojte, strašne by sme chceli, aby ste nám urobili tri, neviem, niečo. Vtipné memečka a predali téme, pri tom niečo. Téme nášho nového, neviem, produktu, čo máme. Čo u vás, ak máte nejakú radu, že si sadnete, poviete, i toto ideme. No zásadne rozpočtová rada, no. Schválime si to. Bufeťak si otvára minerálku perlivú. Hey. Ale tak v prvom rade pýtame sa, to je už taká verejná otázka, že či už klient o tom vie, že chcú s nami spolupracovať, hey, reklamné agentúry. To je hneď prvý odstrel vlastne, ktorý nás zaujíma, lebo však už sme mali prípady, že sa nás niekto niečo, že poďme do spolupráce, opýtal a tak ďalej a potom zrazu už sme rozbehli nejakú komunikáciu, venovali tomu čas a skončilo to u klienta potom. Mm-hmm. Mm-hmm. OK, že najprv, že keď to verejné. Keď to je, tak vy ak si vyberáte,
že neviem, že máte asi niečo, že toto je no-no a toto je fajn. Kde sú tie hranice, ak sa na to pozeráte? To úplne nejaký, ja neviem, väčšinou nerobíme nejaký alkohol, taký, že... Čo nerobíte, taký, že alkohol? Hazard, cigarety, vejpky a takéto, to neveľmi nie. No, alkohol počkaj, sme robili. Počkaj, ma zlatý, lebo ja som si dal tú robotu, ja som si vypísal vaše alkohol, spolupráce, hej. A ja tu vidím alko90.sk, chlapci. Teraz si mu nabehol, Toto nevyšlo a nie, ešte? Nie, skôr také celospoločenské veci, ktoré nám nesedia ako ľudský a nemyslíme si, že ani našim fanúšikom, a to sú presne tie cigarety, herne a podobne. Také, veď za ten čas poslovuje kopec ľudí, hej, popíše správy a tak ďalej, ale tak ak nám to nedáva zmysel a hlavne hľadáme aj ten prienik s tým vtipom, s tým humorom, tak aby to sedelo na nás, hej, čo dáva zmysel, lebo potom vieme, že aj tá komunita to lepšie akceptuje. Vy ste boli pred pár týždňami v podcaste Strategii. Hej. Čiže čo, ste teraz na nejakom takom turné? Preto ste mi písali, že hrozne chcete ísť do Buzzworldu, alebo... Áno, presne preto. Čiže teraz, hľadáte spolupráce, my sme teraz jak Rolling Stones v najlepších časoch proste. Potrebujete prachy, hej? Určite. Peter robí na mena, prišiel tu so Shannonom, vypisom nemečiek a všetko. Ceníky tu majú rozložené. Dobre. Otfotíme, dáme na Instagram ceníky, všetci, čo si tam priniesli. Všetko dáme. No a pozor, ja som si teda vypísal vaše spolupráce a nie, že aby som vás skúšal, ale že ma naozaj zaujímalo, že ktoré značky boli dostatočne odvážne, aby do toho s vami išli, tak možno ak vám niektoré z tých spoluprác vyjde nejaký pekný use case, že toto bolo dobré, alebo na tom sa dobre robilo, tak povedzte. Ja tu mám, že Dr. Max, Cupra, Jeep Slovakia, Knauf, ČSOB, Love Stream, film ako Invalid, Paketa, Alko 90, Vítaj doma, brate, a podobne. Že ktoré bolo z toho také, že vám to najlepšie sedelo, že aj dobrý nápad, aj dobrý klient, aj to tí fanúšikovia až tak neohejtili? Mne Knauf. Knauf, a prečo? Ne, čo to lebo bolo? Sa to úplne spojilo, tak ako sa to mal. Ten výsledok, čo sme dali, tak to mal úplne krásne zásahy, všetko proste sedelo. To boli čo, susedské odkazy, hej? Susedské odkazy a tam bolo, to bolo super. Ten nápad mali oni z tej reklamky, že, že to takto prepoja s nejakou diamantovou stenou. A že čo? A potom, že aha, vlastne, dobre. Ten produkt sedel proste na tom, na čo sa sťažovali ľudia, na čo sa sťažujú v tých odkazoch. Že vám vlastne nahrával na smeč k tým fórikom a k tým memečkám. Proste memečkám. Ľudia tlieskali proste a že dajte si diamantovú stenu, no a tak. A mali sme tu voľby, čo je samozrejme vaše absolútne top pick obdobie, tak mne prvé čo napadá, že či to na vás teda skúšajú politici, a teraz nemyslím, že bude zomri v zmysle, že niečo tresknú, aby sa k vám dostali organicky, ale že či z vás skúšali nejaké strany oslovovať, že chceme nejaký typ spolupráce, alebo nikdy to ani neskúsil nikto. No, to by ostalo v spame. To mi je jasné, ale či to niekto skúsil? Ja nie, asi nie. Asi to nevšimli ste si, že by nejaká jedna strana... Jedna správa zostala v spame, ale tá sa odignorovala. A to bolo také... Nie, tak asi to nikto neskúšal nejak reálne. Akože písali nám, že toto a toto ste dali alebo do komentárov na Facebooku. Ale ináč, akože nás neoslovujú s tým, lebo tak vedia, že oni to skôr skúšajú cez tie fotky, alebo ale takéto veci. Ale aj cez komentáre, nie? Ale cez tie fotky sa chcem práve spýtať, lebo však logicky, ten politik, on náskval, dám si jebnutú fotku a tak ďalej. Vedia. A dúfam, že ma zomri preberie a bude si to robiť dva dní, zase. Hej. Jak ešte toto, že keď vidíte ten zámer, že to robí náskval, tak poviete, že sral ho pes, kašlem na ňo, alebo využijete každú možnosť na smeč, že nie. Máte na to nejakú politiku? Čo sa hodí, ako kedy, akože keď vidíme fakt, že ono napríklad je to pekné, že potom nám to spraví ten obsah. A toho politika my ho nedávame potom v peknom svetle, ono veľmi ich nedávame nikdy v peknom svetle. A chcel by som dodať, že ale hlavne vyberáme to, čo pobaví ľudí pravdepodobne. Respektíve aj tí sami, treba to tak brať, že tí ľudia generujú ten obsah a oni si už vyberajú to, čo ich baví, čiže aj áno, čiže to nie je len o tom, že politik cieli na nás, keď to tak poviem, ale už cieli na tých ľudí. Tiek proste, aha, čo pridal, neviem kto. No to chcem povedať, že to by musel byť Andrej Danko marketingový génius, keby všetko, čo pustí von, robil s úmyslom byť virálny na zomri. Nie všetko, ale ja si myslím, že akoby čas niektoré veci, určite. Že robí presne preto, že proste bude z toho memečko a budem zase niekde. Akože, ver tomu. Ale im to nemyslím si, že im to pomáha. No to chcem povedať, že teraz sa dostávame akože k odvekej marketingovej pravde, s ktorou ja úplne nesúhlasím, že aj zlá reklama je reklama, lebo keď naozaj to zomri, hejtí ťa akože roky a aj tak potom vyhráš voľby, tak asi
asi to nemá veľký vplyv. Ale nie, nie, ale teraz by som to opravil, akože fakt, že s politikmi, neviem, že robím veľa, ale akože povedzme, ano, že s viacerými, vyštudoval, akože sme vyštudoval si a učíš politológiu, takže tak povedz nám. A gro politikov na tom zomri chce byť. Že akože oni to vnímajú, že dostal som, dokonca to berú, takže ti chvália, že povedia, že pozri, pozri, akože teraz som dal čo, fotku a som na zomri, že vôbec to nehovoria, že do puče zomri ma zobralo, ale som tam. Takže akoby fakt, že neviem, že všetci, veľká časť to berie, že to je akoby, že môj goal sa tam dostať. Áno, ale podľa mňa si o toho sľubujú oveľa viac, no, ako to vie reálne priniesť. To lebo vieš, že hejteri toho politika sa škodoradosne zasmejú, fanúškovia toho politika sa urazia, ale nemyslím si, že to niekoho presvedčí ťa voliť alebo nevoliť. Vieš, ale potom ono to je, má ďalší rozmer a to je potom nejaká tá časová relevancia, že sa to dotkne možno aj nejaké tie mladšie generácie, ako dajme tomu, že kapitánsky titul, ľudia vnímajú, že je kapitán, hej? Áno, ako, áno, tak on sa už tým aj chváli áno, teraz. Áno, a ľudia sa idú s ním fotiť mladí, ktorí možno o politiku ani nezakopli, ale príde im to vtipné. Tak, aj, akože fakt, že nepodceňoval by som to, Peťo, že to je síce akoby negatívna reklama, že dobre, že nechválite ich tam, ale je to stále, je to reach, si vidieť a si vtipný, no. Čo keby sme si tieto Vianoce dali mobily pod stromček? Nepredstaviteľné? Vyskúšajme digitálnu očistu a plnohodnotne využíme vzájomnú, nenahraditeľnú energiu. Venujme si blízkosť. Dôležité okamihy predsa nemusíme mať v našich mobiloch. Nefoďme to. Zažijme to. Uchovajme si spomienky v nás. Darujme svojim blízkym tú najvzácnejšiu komoditu, ktorú máme. Čas. Šetríme energiu pre seba aj pre prírodu. SPP a digitálnaočista.sk. Buzzworld. To všetko, čo vidíme na zomri, koľko z toho je akoby, že vaša robota, že ty to robíš, akože to hovorí, v stratégiách, to fakt. Ale on nepočúva sa nič, ani ja iné podcasty, ani naše, nič nepočúva. Jak to bolo? To je príprava, 80%. Ale nikto nepočúva podcast stratégií, tak akože, povedzme to tu normálne. Ja som to vypočul, lebo som sa pripravoval nie, na dnes. Ja počúvam podcast stratégií, aby som zase nebol úplne. Že Dobre, a teraz späť k otázke. No. 80%. 80%, možno aj viac. Ako kedy, záleží od obdobia. Ano, čo, 80% vám naposílajú ľudia, áno, chceš povedať? Áno, možno viac, aj 90%, lebo ako, keď niektoré veci sa prerábajú, lebo však ľudia nieždy sú takí... Vtipní? Nie, akože že myslím, že technicky, že ako je to, že aby to vyzeralo nejak to... Napíšem, mám nápad takýto. Že malé nápad a nechce sa mu s tým zapodievať, tak nám to pošle a ono sa to akože spracuje. No a za ten čas už asi máte, predpokladám, takých tých nejakých core, ja neviem, určite, že 10, 20, určite. 50, ktorí proste zaraz za čas vám niečo pošlú. Tých, že opakujúcich sa autorov. Tak sú aj stránky, ak sme spomínali v stratégiách, znova poviem. Ale sú aj takí, že sa neobjavia rok a zrazu proste pošlú 10 vecí v priebehu mesiaca. Ja som si analyzoval aj obsah, mám tu novembrové vaše dáta. Za mesiac november ste vypublikovali 207 príspevkov. To je málo. To je takých slušných 7 denne, podľa mňa je to, že celkom dobrý výkon. Bolo aj viac. Určite, že pred voľbami si to viem predstaviť. No. To, čo ma akoby zaujalo, že drvia väčšina, 90% sú fotky, čiže tie obrázkové memečka, samozrejme. Áno, určite. A podľa mňa máte tam, že 8 videí, aj to boli len nejaké drobné animácie. Rozmýšľate aj nad týmto, že presne, že TikToky si spomínal, Reelska sú brutálne trendový obsah a vy ste stále akože obrázky, texty. Riešite to? Či... Stále underground proste. Čiže najprv ste boli, teraz si chvíľ mainstream, áno, a potom ostanete Old School Brothers, hej. Tak je to formát, sedí, je to strašne rýchly formát, to na generovanie obsahu. A stále to sedí aj na tú konzumáciu pre tých... My nevieme to, či TikToky ani tieto veci, bohužiaľ, no. Nechceli by sme, ani nebudeme. No to je potom otázka, ak sa budú meniť technológie samotné. No. A čo to pritlače, čo to urobí s memečkami. AI rozpohybovať nejaké memečko, nech sa páči. Teraz máte aké čísla, dá sa niečo povedať? Peťo má naštudované, vyťahni šanón. Nie, tak Peťo nevidí vaše čísla. Nevidím ríče, vidím všetko ostatné. Ja, napríklad za november mali, že 686 tisíc engagementov. A to je veľa či málo? To je ako Luboš Blaha so svojej slavy. Dosah. 652 tisíc lajkov mali, 24 tisíc komentárov a 10 tisíc šerov, ale nevidím dosah. Aký ste mali dosah? Dosah je... Teraz hľadám na 1,3 milióna, 1,7 skáče to, 1 milión. Na Facebooku. Facebook. Ale Instagram plus minus. Plus minus podobne, plus hej. Minus. Taký priemerný príspevok jeden má 10 dosahne, keby ten ríš... Tam už sa to líši. Stovky tisíc, nie? Asi no, stop. Tak akože 100 tisíc ľudí to určite uvidí. Uh-huh. A potom je to také, že keď je silný, ako také stredne silné memečko 150,
A tie úplne, že na, tie najlepšie je, ja neviem, okolo 200-300 tisíc. 300 tisíc, no. A keď myslím. Je toho, že hit, tak to je už milión, to vie no, uvrieť. Hit, ja neviem, ano. Bolo nejaké video z pohody a to malo, že ja neviem, 4 milióny či koľko. Fakt? No, tuším, 4 že milióny views? No vidíš video, keby ste robili viacej videa. Ja to som teraz povedal. Zase, máš konečne video spraviš. Bude nám to točiť, Peťo. No jasné, neviem, čo robiť. Sedíme. Dobre, a len pre zaujímavosť, skúste si chalani tipnúť, že ktorý deň vám ľudia dávajú najviac interakcií? Vždy v týždni, normálne od pondelka do nedele. Ja by som povedal, že útorok alebo streda. Ty si útorok, streda, ty si? Pondelok. Pondelok. Uhádol si, je to streda a najmenej, ktorý deň je sobota. Najslabší? Sobota, presne sobota, tak. Sobota, to je určite, lebo tak. To keď je leto a je sobota, áno. Tak to nikoho nezasiahne. Áno, áno. Všetci to... sú vonku na hrádzi a nikoho nezasiahne. To platí aj pre našich klientov, aj, no. Že my hovoríme, že od piatku obeda do nedele obeda je proste, že polomrtvo. Áno, hlucho. A potom nedela večer už sa to rozbieha a už ide normálny presne týždeň. Tak. A ešte tu mám to isté, analyzovaný váš obsah podľa hodín, že kedy máte najviac interakcií podľa hodín. To som sa chcel opýtať, že podľa mňa ľudia v práci si pozrú no, veci. No, okay. Normálne tu mám, že konkrétnu hodinu, reálne nabehnú, že o 9. O 9 vôbec, to len to sa len rozbiehajú. Tak po kavičke, čo ja viem, o druhej. O jednej. O jednej máte úplnú topku. Obed, vieš, no, v priemere nejakých, že 80 tisíc interakcií ste dosiahli o jednej na obed. Za ten mesiac, hej, samozrejme. Tak, no. Takže celkom akože užitočné dáta aj pre poslucháčov, že samozrejme, že soboty sú polomŕtve, streda, no. Super deň na aktivity a áno, poobeď na kávička je dobrý čas na publikovanie napríklad zábavného obsahu. A potom ten Instagram je za november 946 tisíc accounts reach. Že milión accountov. Polovica Slováka na Instagramu. Polovica slovenského Instagramu videla niečo od vás. A to je ten slabší mesiac, no. No hej, to... No však taký normálny, priemerný mesiac. Ale obsah preklapate vlastne jednak jednej? Instagram, Facebook? Už teraz, hej, ale keď som to robil tak viac naplno, tak to bolo iné troška, ale už sa to asi... No čo znamená naplno, že vy teda máte nejakú naozajstnú prácu, alebo všetci robíte toto, alebo jak je to? Naozajstnú prácu máme normálne, nie sme influceri všetci. To chápem, ale že robíš niečo iné a popri tom robíš na zomri, hej? Hej. A robíš v tomto fachu, alebo robíte v tomto čo fachu? Robíte? Akože, že online a typ marketingu roboty. A tak, že neviem si pozíciu. Ani firmu, len to čo robíš? V kancelárii. V kancelárii sedíš, za počítačom. Áno. Ale by to mám dva monitory. Neviem, starý administratúr jeho cena. Dva monitory do kinu a normálne. Čo normálne si v nejakom akože medzinárodnom call centre, hej? Áno, Indies. A ty, starý admin? Scammer. Tak nejako. Čo normálne akože daily job a popri tom vyklikávaš zomri a riešiš či? Áno, tak máme aj full time, že samozrejme sa to nejak nevyplní sa to. Jeden z nás to robí full time, ktorý áno, tu nie je. Bufeťák? Mhm. OK. A on vie z toho aj vyžiť, alebo len sa mu nechce robiť nič iné, lebo to je dosť dôležité? Neviem, stále sa sťažuje, že nemá peniaze, ale akože asi z toho vie vyžiť. Okay. OK. Dobre, a ja to mám potom, že najzaujímavejšie príspevky v tom novembri a je to, že ten najväčší mal, že 15 tisíc lajkov, tak to je asi dobré, nie, ty kokos? 15 tisíc lajkov. Čo to bol? Instagram? To bol ten Čekanov náklad. Ale tak to bol tankový. Facebook. Facebook, lebo Instagram je rozdiel. A na Instagrame? Instagram je silnejší spolu interakcií? O mnoho, ten vyletel. Čo sa týka lajkov, určite. Akože asi tých, aj tých algoritmov, že? No, to som chcel povedať, že tie algoritmy, ako sa pomenili, tak samozrejme chvíľu to kolísalo, ale teraz Instagram je inde, kde bol Facebook. No, a je to tak, že miešanie kultúr do psej matere, Instagramový príspevok 40 tisíc lajkov, priatelia. No, môže byť. Tak to je asi taký najväčší výstrel v tom novembri. Ale teda, stále teda platí, zase ja si z toho snažím niečo zobrať do marketingu pre klientov, stále platí, že keď máš ten engagement, že máš tie lajky, komenty, šery, tak ti tie algoritmy stále pustia ten organický reach. Vieš, že vieš sa dostať 100-200 tisíc ľuďom na obraz. A tomu sa chcem dostať, lebo akože keby ti hoci kto iný povedal, a to je také zbežne používať, ja chcem 7 príspevkov denne, tak ty ako agentúra povieš, no nebuď prostý, akože prvý dáš, druhý, tretí a štvrtý ti už padne dole. Ale že pri zomri to vlastne platí to, že keby že vám klesá akýby dosah z pohľadu keby počtu príspevkov? Prebehu dňa myslíš? Áno, napríklad. No tí ľudia si to zhrňajú si to ten deň, takže oni nám spätne dobiehávajú, spomeniem, máme nejakú spoluprácu a chceš štatistiky po 24 hodinách. My vieme, že nám tam ešte týždeň nabiehajú tie čísla. Okay.
OK, ale to neznamená, že keď dáš, neviem, že tri príspevky za sebou priebehu hodiny, lebo neviem, niečo sa deje a máš toho veľa na toto, že ten tretí je proste už mŕtvý. Nie. Vôbec to neznamená. Že možno je ešte aj silnejší. Ako zvykne byť tak, že ten, keď prinesie sa nejaká téma, alebo prinesieme nejakú tému, tak ten zvykne byť, že silný. Ale zase, keď je tam niečo, že fakt, že vážne vtipné, že naozaj dobré memečko, tak proste to má fakt, že silné čísla a môžeme ich tam dať aj. Aj väčšinou sa to aj deje, že sú 4 alebo 5 za sebou po 20 minútach, keď je niečo fakt, že... A v pohode, že algoritmy to neriešia, všetko ide dobre. Fúka, no, ide to ďalej. Myslím, keď máš kvalitný obsah, tak vlastne... Presne akože... to chcem povedať, že stále ten content je king, nech žije... Filip Kuna. Presne tak, muselo to tu odznieť. Dobre, a ja len veľmi v rýchlosti k Instagramu. No, som pozeral na TikToku chvíľu. No však on je super. Dobrý, ne? No. Dobre, nevidíme cez tašku, ak sa tváriš, tak budeme brať, že si nadšený. No a ešte sa chcem vrátiť teda tým spoluprácam, že dobre, že ten Knauf ste povedali super, potom som videl, že ste na džipe vozili Segedin niekde po nejakých lazoch. No. Toto bol koho nápad, že jak to vzniklo a jak to fungovalo? Oni nás oslovili s týmto nápadom celým. A jak to fungovalo? Teraz myslím, že ako dobre to fungovalo, nie že jak sa vám jazdilo. Toto bolo super. To bolo výborné. To bolo hladké, reklamka si to dobre premyslela, prešli si to s klientom. Aj dobrý ľudia sme sa tam stretli. Presne tak, klient bol zrozumený. To znamená, že keď sa to potom realizovalo, ľudia, ktorí nám písali do tých komentárov, že to šlo tak plynulo, že doteraz sa o tom bavíme, že spomíname na tom radi. Akože... No dobre, a tá kreatíva, nazvem to pri spoluprácach, ide vždy od reklamky, alebo stáva sa, že klient povie, že tu mám tehly a vymyslíte niečo, ako to predať? No niekedy, hej. Je tam je tam nejaká základná myšlienka, ale je to o tom brainstorme, že keď sa stretneme a že... OK, že vy normálne klasicky... No my sme radšej, keď to za nás akože vymyslia a my to potom nejakým spôsobom spracujeme, lebo keď sa len tak stretneme bez nápadu, že správme spoluprácu, tak si tam tak sadneme všetci štyria a že no, no teraz to zase budeme musieť vymýšľať. A potom sa to tak predlžuje, že stretneme sa. A ja môžem teda povedať, že to neodporúčam, lebo ja som mal zomriakov, kedy 2019 tom to bolo? Čo, na viem, marketing rúse, normálne boli na panelovke. A ja som od nich nič nechcel, ani som nechcel, aby to promovali, len oni sa rozhodli. Počúvaj ma, tak oni sa tam odfotia, rozumieš? Oni sa tam nažerú sa zadarmo, honorár všetko, najedli sa zadarmo a jediné, čo z tej konferencie dali fotku, že mŕtky marketers, keď tu majú nejakú debilnú konferu, catering na hovno, ideme preč. No, tak rozumieš, tak to, akože, to je, keď až zomriakom vymysleť kreatívu, tak ja sa nečudujem tým reklamkám, že už tam chodia s konkrétnymi nápadmi. No dobrá, že k tomu presne, akože to spýtam, že, vieš, že takto, že vy si na konci dňa, tá kreatívna sloboda je vaša, že keby TikTok vy, je hamba. Vy robíte, poď ďalej. Si chcel kapatisovať a poď sa do mňa obúvať. Ešte sa páči. Vždy mi napadne, len to TikTok tvoj. Ale nie, že tá kreatíva, že stáva sa, že tú kreatívu si nazvem to, že prispôsobíte a potom volá reklamka, že vy kokoti, čo ste to tam spravili, to akože klient zúri, to ste nemohli takto spraviť. To sa nestalo ani raz. To máme odkomunikované. Že vždy, keby vie klient, čo ide. V prvom rade ideme do spolupráce aj s tým, že my si to dáme do toho svojho, my si to upravíme čo najviac. Ale schváluje to klient. Áno, my si všetko bolo zatiaľ, keď to išlo von, tak vždy to muselo byť. Jedine možno nejaké slovo, jedno sa zmenilo maximálne alebo niečo také, ale to je presne o tom, že ako ku nám už pristúpia, že aké pravidlá si dohodneme na začiatku a potom už to je jednoduchšie pre nás. My sme kopec vecí na zelenej lúke úplne začali, však s tou Kuprou, čo sme vymýšľali. Ináč s Kuprou ste mali dosť veľa takú sériu príspevkov. Bola zatiaľ najväčšia séria, akože áno. V rámci spolupráce. A tam to fungovalo ako, že vám požičali auto a plus ste akože vymýšľali, čo chcete povedať, alebo nie, my sme to najprv vymysleli nejak tak spoločne, ale skôr z našej strany sme vymysleli, že čo tam. Potom sa to tak zvláštne schvaľovalo, ale to jedno, a potom sme to išli natáčať a natáčali sme to s nimi, oni za všetko akože tú techniku tak a tieto podľa veci. Informácií, čo máme, tak slovenský klient bol s tým v poriadku všetko OK, lebo to je to, že mali sme nejaký prvý brainstorm a utrhli sme sa z reťaze, potom sme to trošku upratali a potom došiel španielský klient, ktorý to potreboval trošku uhladkať, takže... Nebol zvyknutý na zomri španielský klient, tak videl tak... No doslova by som povedal, že sa nám vrátilo, že vyzeráme ako ISIS a trošku boli šokovaní. Z toho. A kvôli tým taškám, hej, alebo? Nie, kvôli prezúkam. nechceš to chodiť častejšie? Ne, že normálne, že my sme pravidelný host, ja ti neviem, že dám prachy za to, že budeš tu a... Nechce sem chodiť, ako druhý raz v živote som ho niekde pozval a druhý raz to vysujem. Nás nepozrieš. Pliaga. Nový román Martina Hatalu, stand-up komika zo show Silné reči. Klasicky si robím srandu z toho, čo žijem. Som na Slovensku, robím si srandu zo Slovákov, z toho, aký bol katastrofálny lockdown, ako boli všetky reštaurácie a krčmy zavreté, ako sme museli trpieť doma.
pohodlí domova. Je to taká klasická hatalovská satira, kde si robí srandu z nás Slovákov počas lockdownu. Trochu komedii a aj trochu fantasy. Objavte novú knihu Pliaga. Buzzworld. Jaké sú ceny? Koľko ceníky? To stojí? Koľko to stojí? Chcem byť názor. Milión 500. Tak, hej? Hej, iba? Hej. Jasne, však si počul Peťa nabrifovaného, však oslovíme skoro celý Instagram, takže tam nie je o čom. Neviem, akože vždy to závisí, že koľko chcú a tak, tak to, ale nebudeme prezrádzať čísla, to musím. Aké sú výstupy, záleží, že ako to bude spracované, že koľko sú výstupov, však čo vám budeme hovoriť, hej, že je to... Dobre, ale že asi nerobíte jeden príspevok za stovky, predpokladám, že asi jeden príspevok stojí tisíce, predpokladám. Môže byť, no. A keď je to nejaká serka, no tak sa bavíme o nejakých vyšších tisícoch a nižších desiatkách, alebo som úplne ustrelený? Asi máme všetko pamätať. Nebudeme tu prezradzať také veci. Bufeťak ráta peniaze. No dobre, tak keď toto, že jak si delíte tie prachy vlastne? To ma zaujíma. Tomu dala. Tak čo, normálne, jak si, jak to... Tak Bufeťak, čo ja viem, však Bufeťak dostáva najviac, však on to robí non-stop, on je furt na telefóne, 24/7, 8 dní v týždni, takže on dostáva najviac a potom tak podľa zásluh. A máme na faktúrku alebo v keši sa zase videlitkách? Jasne, keši. Ja sa pýtam, že jak to mám za klientovi chodil, povedať. Tak že... my tak si chodíme rozdáť. Ako bez srandy ste nevideli takú slovenskú firmu, že by bola takto poctivá. Akože reálne kvôli tomu, čo, to, čo robíme, tak pristupujeme k tomu veľmi zodpovedne. No máme dane platíte všetko. Tak ďalej. Dane. Ja byť finančná správa tiež si prvé posvietím na takýchto bláznov, ako by zomri, chápeš, to je jasné. Akože viete si predstaviť, že by sme niečo nemali v poriadku? Nie, vôbec. Jak vás vidím, tak akože ani ste dokážem. To by ani nenapadlo. Ani tú myšlienku normálne, že nemám, iba sedíte tu v kuklách, vieš, že človek v kukle musí mať poctivé daňové účtovníctvo. Presne. To je úplne nenapadne. Nie, však máme na povale normálne daňové účtovníctvo. Dobre, a ešte sa chcem dostať tomu, že vy máte teda dosť veľa svojho merču. Že to vás asi z časti živí. A vydali ste čo, knihu, dve hry, tak je to? A potom knihu, no. No dve knihy, dve hry. Dve knihy, dve hry, OK. Že ako ide táto časť? Že hovorí, že nie ste influenceri, ale že dá sa, že chápu to tí ľudia, že je to zároveň podpora, zároveň nejaká zábava, alebo je to také, že... Merch menej, ale napríklad, čo boli tie hry a knihy, tak to sme predali, že veľmi... Ale to bola aj iná doba, že mení sa to. Ten merch samozrejme, však to sa týka každého. Aj okolo ľudia pozatvárali niečo, čo predávali alebo vytvárali si nejaké takéto veci. A crowdfunding, dejú sa vo svete veci, že aj to sa utlmilo. Preto sme prešli tento rok na tie spolupráce, lebo posledný crowdfunding, ktorý sme mali, že vymysleli sme si produkt, dali sme, produkcia bola asi pol roka. A čo to bolo? Posledný? Stierácia kniha. A akože riešili sme to s technológmi pol roka vyslovene. Takýto produkt sa nevyrábal, to, lebo nie je to ako stierací žrek. Však doniesli sme ti. Jasné. Mal to proste nejaké svoje špecifika, ktoré sme potrebovali vyriešiť. V Európe sme saňali niekoho, kto by to vyrobil. Nakoniec sme to vyriešili túto doma na Slovensku, Československu prakticky. To znamená, že tá produkcia bola drahá. Išli sme s tým do crowdfundingu a veru, že aj sme sa báli, že či sa nám to vôbec zaplatí. Čiže, A koľko ste vyzbierali v tejto poslednej výzve? 36 tisíc? 36. Či 4? No to je jedno, ale nejaké akože nízke desiatky, hej? No hej. A to bolo akoby neúspešné, ale teda menej úspešné. Ako na to, hej, na to koľko to stálo? Výroba bola koľko? 30? 38. 38? Ale už ste to skoro dosplácali, nie? Že neplatíte dane. Nemáme čo optimalizovať. Sa to zoptimalizuje samo. No, to bolo šiaľné. Ale nie, akože zmenila sa tá doba. Proste treba to akceptovať, že sa to mení. Nehovoríme, že tiež neuvažujeme o tom, že by sme urobili nejaký crowdfunding potom v budúcnosti, ale hlavne kvôli tomu, že tak sme kreatívni ľudia, chceme niečo vymyslieť a ponúknuť to tým ľuďom ďalej. No kam to teda ide, že čo sú, akoby, že vieš, že ďalšie plány, keď to máme zjednodušenie, že ako, má to vôbec nejakú hlavu a petu, alebo proste len si hážete memečka a občas skinkasujete nejaké prachy? Dlhodobé, asi nemáme. Nemá to nejakú extra stratégiu biznisovú? Tak kam sa posunieš? To ja neviem. Na TikTok, do tej videí už to pochop. No, však, ako, tu sa ti to núka, sa ti šanca. Nevieme to robiť, naozaj. Ale tak celý čas nás tu chválite, že aké čísla a potom nás tu tlačíte do nejakých videí. Nie, my sa pýtame na budúcnosť. No, aby ste nezastali na mieste. Takže ja osobne si myslím, že až hovorím, že prejdeme do undergroundu. Potom. To nezarába. Zarába len pre true followers. No. Takže nie sú nejaké extra, akože no, niečo, že dobré a od budúceho roka to ideme robiť inak, alebo niečo. Uvidíme, čo sa stane, čo viem, Facebook vypnú, X vypnú, ja neviem, čo bude. Že keď sa zmení naozaj tá technologická platforma, takže budeme nútení a ešte to budeme chcieť robiť, to je asi to rozhodujúce, že aby som nevidel ten cieľ tam, že kam sa to posunie, alebo čo bude, ale skôr dokým nám sa to bude chcieť robiť. Ale teda keď to zhrniem, že nedá sa úplne na tých memečkách akože zarábať, hej, nedá sa z toho žiť, je to viac zábava ako nejaký reálny biznis. Pre viacero ľudí
ľudí asi nie. No, jasné. No. A zároveň, že pre firmy, hej, keď to stále vraciam k tomu, že nás počúvajú ľudia, ktorí buď pracujú v marketingu, alebo teda ich to zaujíma, že môže to byť v nejakom momente téma, že cez memečka, alebo cez vás, alebo cez hocikoho si robiť promo, ale musí to sedieť, hej, že nemôže to byť na silu a nemôže to byť také, že chcem sa teraz hrať na mladú značku, keď na to nemám. Hej, tie príklady, čo ste menovali, boli také, že ten produkt sa hodil k tej pointe tých vtipov, tak? Že vtedy je to dobré spojenie? No, je to najlepšie, to ľudia príjmu, ale tak samozrejme sú značky, ktoré sú už postavené iba na memečkách, hej, že celá ich komunikácia je postavená iba na tom. A ono skôr, však vy budete vedieť hovoriť o tom, ale to je ten pozicioning, ja to tak vnímam, že ak chcú, aby sa tí fanúšikovia a teda zákazníci a tak ďalej bavili, tak prejdú na tento spôsob komunikácie. A my tam nájdeme väčšinou ten prienik, že aj keď tam nie, nejak, že nie je na prvý pohľad ten prienik, tak on sa to tam dá nájsť, že dá sa to spojiť s nejakou vecou, ktorú spravil nejaký politik alebo niečo také, že dá sa to na to napojiť. Nemôžem použiť konkrétne jeho, ale vieme použiť tú... Výrok alebo situáciu. Hej, výrok, niečo také, hej. To je výhoda tých formátov, že ich proste veľké množstvo a vždy sa niečo nájde. A inak, keď hovoríš o to, že kto vás počúva, ja by som raz sa chcel stretnúť s takým nápadom, že by niekto prišiel a povedal, že tuto máme storytelling postavený na memečkách. Takúto kampaň, že to by sa mi veľmi páčilo, že vyslovene takáto kampaň, to by ma bavilo. OK, je to hodená rukavica. Teraz sa uvidíte, či nás niekto naozaj počúva, alebo nám klamú za po. Takéto veci. Presne. A... No ja mám ešte jednu, že povedz, tým, že nás počúva, kto to nás možno bude počúvať, tak máme veľmi šikovnú grafičku, ktorá si hľadá prácu tuto v Bratislave. A to nehovor do vysielania, to rovno ju pošli mne, ten životopis. Tak bez debaty posielame potom. Poďme k poslednej veci, že či vás, a nie že oslovujú neziskovky, však jasné, že oslovujú a všelijaké také, že pekné príbehy a pekné pomoci a tak. A či si uvedomujete to, že naozaj viem trafiť 1-2 milióny ľudí a niekomu pomôcť tým svojim výtlakom? Že ako sa staviate k týmto výzvam? Zobrali sme zo pár, aj pred voľbami sme robili niečo. Ale veď priebehu toho času vždycky je niečo. To je potom zase takto, že vždy, keď sa niečo urobí, takéto sa dá vonku, tak potom spätná reakcia, že napíše ďalších 20 ľudí. To a ono je potom, že ako by vyzerala potom tá stránka, že čo by sme robili? Modré z neba, že by sme dávali iba takéto veci? Nie, my to ako veci. Dávame raz za čas. Že to akože... Že robíte si výsledne selekciu, že toto je niečo, čo akože úplne sedí, chceme to dať, ale chápem, že tých požiadavek musí byť, že stovky. No, ono, že chceme pomôcť, ja ešte mám také srdce, že ja by som chcel pomáhať každému, len proste sa to nedá. Hej, čak... Ale už sa to robí cez všelijaké iné platformy, že už my neviem, že či cez nás je to najlepšie. Akože mimo toho, čo my sme dávali vonku, možno z toho akože do obsahu, tak z crowdfundingu vždycky sme dávali ďalej tie peniaze ešte nejako. No, že si sa podelili o ten výťažok. Dávno sme poslali, že 50 kôz do Afriky a tak, takže to bolo to človek... 50 kôz do Afriky si poslal? Hej. A samozrejme komentáre boli, že prečo nepomáhame na Slovensku. Hej, jasne, že prečo nedáme múku na Slovensko. Dobre, priatelia, ja by som to tu niekde uťal, asi treba pozdraviť Fekyšovce, nie? Lebo však tam niekde to v 2016 celé sa rozbehlo na plné obrátky. Mm-hmm. Tak mňa teraz len zaujíma, či nás niekto z Fekyšovec počúva, ak áno, napíšte nám. Pochybujem aj ja, ale skúsil som. A môžeme si na záver čo hymnu zaspievať a ukončiť to, nie? Či ale nejak to cítite. Zobrať papier a písať. Ďoďu, píš. Okay. To nás po pol hodine už nikto nepočúva, či ja? Nie, to už stačí takto. Tak už môžeme čokoľvek, hej, jedzte Segedin, píšte nám kvôli spoluprácom. Čaute. Ahojte. Čaute a díky, že ste boli s nami. Ak sa chceš dožiť, povedzme, 60-ky, 70-ky a chceš byť stále fit, tak musíš neustále odolávať našej najhlbšie zakorenenej túžbe a to je plieskať moriaky po vajciach, ktoré im narástli pod bradou. Dobre vyzerá, múdro hovorí a ešte je občas aj vtipný. Forbes ho zaradil do top 30 pod 30. Osud, Boží plán, numerológia, horoskopy alebo reči typu všetko sa deje z nejakého dôvodu majú všetky jedno spoločné. Všetky sú absolútna blbosť, pretože ja by som nechcel žiť vo svete, kedy postavenie planét alebo sčítanie nejakých čísel ovplyvňuje to, či som na všetkých kretén alebo či som nerozhodný a či budem mať dobrý deň v práci. Denis Kováč a jeho mozgová atletika je už elita medzi slovenskými podcastami. Zamakaj na sebe aj ty. Denis ti dá tipy, ako môžeš byť lepším človekom sám pre seba. Nejde mi ani o to, že som si chcel cez víkend oddychnúť a skončil som ako troska, ale o to, že keď takto na začiatku môjho roka vo Vancouveri vyzeral skoro každý víkend, moje receptory boli znásilňované a moje dopaminové obehy rozbité,
osobný rozvoj, sebapoznanie a to všetko šmrcnuté vedou a myšlienkami z dobrých kníh, také tie inšpiratívne rečičky, ktoré by ťa v živote mohli posunúť inám? A ak nie, tak minimálne to nebude stratený čas. Tvoj ďalší obľúbený podcast. Mozgová atletika. Mozgová atletika. V produkcii ZAPO. V produkcii ZAPO.